Teraz to, že prečo vlastniť zlato, ja sa pozerám na dva aspekty toho, že prečo by človek mal mať vo svojom portfóliu zlato. Tá prvá jeho úloha je ako nejaká súčasť mixu investícií, ktoré človek má vo svojom portfóliu. A v podstate zlato, akoby ak máte z toho vášho koláča niečo, ako hovorím vždy v ETF-kách, to znamená, že akcie, dlhopisy, niečo v nejakých investičných nehnuteľnostiach, máte nejakú hotovosť a máte zlato. Zlato je veľmi silnou súčasťou takéhoto portfólia práve v tých zlých časoch. Znamená, že keď začínajú problémy, keď sa začínajú akékoľvek recesie, prepady, vojny a tak ďalej, vtedy cena zlata rastie. To znamená, že a naopak cena akcií, nehnuteľnosti a tak ďalej vtedy začína klesať. To znamená, že vám vykompenzuje čiastočne to riziko toho, že niečo blbé sa jednoducho vo svete stane. To je akoby jedna úloha toho zlata. Tá druhá úloha toho zlata je práve to hlboké riziko. To je to, čo som hovoril na začiatku v tom mojom príbehu, že jednoducho, ak sa vám stane, že musíte zbaliť akože relatívne veľa majetku a ideálne do čo najkompaktnejšieho nejakého média, tak sú to práve zlaté mince, ktoré si viete obchať do peňaženky, do vačku a jednoducho ísť a asi vám ich nikto nenájde, nezistí a viete s nimi prejsť v podstate kamkoľvek. A zameniť ich viete taktiež, ak kupujete to, čo ja odporúčam ako jednoducho investičné zlaté mince, žiadne nejaké sperateľské kúsky a podobne, tak jednoducho tú Wiener Philharmoniker mincu vám odkúpia kdekoľvek na svete. Takže toto sú akoby také tie základné úlohy toho zlata v nejakom portfóliu.